tot soje toto. Privítali nás tu takéto krásne dvojičky ľudé, ale už som ich skúšal, sú úplne mňaké. Dobrať nebudeme samozrejme. Vypadá to, že tá batovcová sezóna najlepší to má už za sebou. Ale však niečo sa nám ešte bude dať nájsť, také tvrdší. Za to všetko, co sme našli, bylo už mňaké. Tu vidíme ešte taký menší. Aj ten je mňaký. Uvidíme. Konečne sa na tu podarili nejaké tvrdší. Ináč sama mňakota za tát. Táto loptička je jak betón, ľudé. Jak betón. Aj babi už tu majú nieco. Podaril sa ďalší tvrdší, už to není také, lebo v desítkach ich nechávame tým nejaké. Ale tu máme teraz jednoho fešáka. A ten je tvrdý. Zase jeden, teda vícej, jak môžete vidieť. Ale to je všetko mňaké. Tento som proboval, ten je fajnovúčky, tvrdý. Ľudia, to je krásny záber. Sturanu rosu. Zase tu máme rodinku tvrdších. Rodinku tvrďáků. Ten je ľudia. Je tvrdý? Jo, kúkajte na ňo. Wow, to som nečekal toto dneska. Takéhoto macka. Porad duní, jak je tvrdý. No nic, poďme sa na ňu kúknúť. Wow, to byl chrupot. Ke hnízdo. Idem, mami. Kúkajte na ňo. To je macek. Po dlhší dobe tu mám zase jeden, už je to jak s týma dubákma ľudé, ale je to betón. Ľudé, tento vám musím ukázať. Bože, ten byl, ten mal mať aj 4-5 kileček. Som našiel jeden tvrdý, menší. Ale kúkajte na toto monstrum. Toto 6. Mohlo 6. 6 kileček určite. Moja ruka mala tady. To je niečo neskutečné. Ty prďo. Toto je môj sen. Nají takýto vatovec. Aspoň 6 až 8 kilo. Nejaký rekordy. Uvidíme. Asi už až ďalší sezón. Lebo jak vidíte, už to má. A tí vatovce väčšina za sebou, tí veľké. Máme tu ďalších pár kúsku. Bratelných, jak to skáče. Bratelných. Sama kopriva ľudia. Doprlený a budem zdravý tento rok. Je ďalší krásovec, aj hen tam je jeden ešte. Jo, ten je parádny. Kajte, co tu je. Špíček, tanečnice polné. A tu je ešte jeden, oh, to už vidím. Ten je nažuklý. A další rodinka, je ich tu fakt veľa takýchto, to bude z minuloročnej alebo z tej sezóny predtým. Víte, tu sú nejaké trojičky, alebo co to je. Jo. Kúkneme, vyskúšame, ešte som ich neskúšal. Nejsú úplne mňaké, ale nejsú ani 100%, takže tu tu nechávame. Tento vidím z dálky, že už je do žlta. Jo, to je jak blato. Aj tento malý dokonca, ľudé, kúkajte, jak tam zostávajú prsty zabrné. Ešte mám nádej, že tento, ten vypadá čerstvý. Jo, tak jeden aspoň. To už je
trochu iná bilancia proti tému, co sme byli pred pár dňama. Tak ešte mama na mňa kričí, alebo máva teda. Záskok, jaké guličky. Moje štáhat mami, ja držím tento z tej koprivy. O, ty sú krásne. Bíle jak krída. Dobre. Už vidím další. Toto sú také optimálne veľkosti teraz. Na braní. Podiaň. Je tvrdý? Dobre, tu vidím další. Ešte sme ich neskúšali, čo sme došli. Tvrdý? A ne, nejaký. Tak to nechávame. Takže vidíte, je to také 50-50 teraz tady. Konečne zase pár tvrdých sa nám podarilo. Také štandardné veľkosti. Ja som ešte stále nehotový z toho veľkého. To kebyže nájdem, ešte tvrdé. Tu si nechám 4, tu mám. Rozdelili sme sa s babama, lebo predtým sme chodili spolu a bylo toho dosť. Teraz už je to ohledání. Další tvrďák. Wow. Nechám další dva. Tady ešte som videl niekde. Ten už je akýsi do práskany rozšlápli, asi od vysokej. Budeme brať. Bože. Strašne koprivý tu je. O, další tvrdý. To je paráda. O, tot. Kojete, jak to svítia. Dve loptičky. Tento už je mňaký, ten ne, ale tento je v pohode. Pád. Se im nechce. No konečne nieco väčší, už som ich aj proboval. Sú tvrdé. A to sú jakési tady dvojičky. Kúkajte. Tady sú zase dvojičky. Malý, veľký. A takto to vede na každú stranu. A zase dvojičky. Jaj, bože, to je paráda. Tak ten je krýva. Veľkosť fotbalovej lopty. Možno trochu väčší. Ale už by na ňo chcel ísť, ale bohužiaľ neskoro. Kúkneme sa na tie veľké. Ma zaujíma. Vidíte, ľudia, obuv musí byť. Je tu naozaj silná ranná rosa. Jo, to je jak betón. Počkám na baby, chcem im to ukázať. Ale to je krásna rodinka tvrdých. Baby už dorazili, tak ideme sa na ne kúknúť. To je nádhera. Wow, jak to dúdi, hej. Ľudia, videli ste niekde niečo také po kope? To je nádhera. Rozpady sa nevadí. Ty kokšo. To je neuveriteľné. Ešte tam sú dvojičky. Nejaký? A ten druhý? Zatelný? Ten je čistý. Takže takto, ľudia, jedno místečko. A to sú len tvrdé. Ešte samozrejme okolo je veľa tých mňakých. Ľudia, tak video už z domu a jak ste mohli vidieť, dneska je to byla zase paráda. Byli tam rôzne veľkosti vatovcu, ale samozrejme nejakých 70%, jak ste mohli vidieť v tom videu, už byli mňaké, nebratelné, aj dokonca malinké.
byly aj nejaké veľké. Ten jeden, čo som vám natočil, ten megač, ten neviem koľko mal, lebo ten tam zostal, ale musel byť obrovský. Topka je dneska aj ten na vrchu, ten má 3 kilečka, sme ho vážili. Zopakujeme si ten dátum, dneska máme 11. septembra 2022, boli sme v Senici, našli sme toto, vidíme sa v ďalším videu, ahoj!